Ahojte, vítajte na kanáli Test and Drive. Volám sa Agnieszka Jančura a nedávno máme príležitosť natáčať netradičné vozidlá. Dnes v epizóde mobilný kurník. Keď hovoríme o vášni, máme na mysli motoristiku, skákanie s padákom alebo čítanie dobrodružných kníh, ale vášeň sa dá objaviť v každej oblasti. Napríklad v našej krajine bol navrhnutý mimoriadne originálny mobilný kurník. Je to produkt z poľskej firmy Kuramo, model Kusto, čo znamená, že v ňom môžete chovať maximálne 100 sliepok, slípka. Tento kurník je určený ako pre nadšencov, pretože nič nebráni tomu, aby ste v ňom mohli chovať napríklad 20 vrstiev. Ak by sme však časom chceli pri produkcii zdravých vajec pre svoju rodinu aj zarábať, je farma so 100 vrstvami, pohodlne nám to umožní a investícia sa rýchlo vráti. Verzia bola vybavená EMIN. Hliníkové disky, kamery s prístupom cez internet alebo fotovoltiku. Tento model kurníka môžeme presúvať dvoma spôsobmi. Poprvé môžeme ho ťahať na saniach ako sane, ale po druhé v voliteľnej verzii si môžeme dokúpiť kolesá. Vtedy sa kurník zdvíha na kolesách pomocou ručných hydraulických valcov. Zdvihovanie je jednoduché, funguje podobne ako v zdviháku. Po nastavení kurníka na mieste ho treba spustiť, aby opäť stál na saniach. V verzii vybavenej poľnohospodárskym ťahom môžeme prednú časť zdvihnúť na tyči traktora. Na druhej strane, ak by sme chceli ťahať náš kurník autom, môžeme mať tiež k dispozícii guličkový hák a vtedy prednú časť kurníka zdvíhame pomocou špeciálnej nohy. Firma Kuramo, využívajúc svoje 17-ročné skúsenosti v produkcii kurníkov určených pre veľké farmy, vytvorila malú verziu kurníka pre nadšencov a malých producentov, ktorá si nevyžaduje príliš veľké zapojenie zo strany majiteľa a súčasne mu to umožňuje odísť na dvojtýždňovú dovolenku, bez nutnosti žiadať susedov o dohľad nad svojím chovom. Je to možné vďaka použitiu primerane veľkej nádrže na vodu spolu s napájačkami a objemnými a automatickými zásobníkmi na krmivo. Fungovanie niektorých typov napájačiek je veľmi zaujímavé, perfektne to vysvetľuje stand-up komik Lukáš Lotkovský. Témou celej prednášky sú napájačky pre kuriatka. Tu je taká nádržka na vodu. Učia sa stlačať tlačidlo od starších kuriatok na dvore kuriatok, ale kým bol ten prastarý kurčak, ktoré to rozgniatlo... Odkaz na obsah zverejňujeme v popise. Kurník je veľmi moderný, nemusíme vstávať skoro ráno, aby sme vypustili sliepky a pamätať na to, aby sme ich večer zavreli. Kurník má automaticky otváranú klapku pomocou elektrického pohonu, čiže ho môžeme naprogramovať, aby v správny čas otváral a v správny čas tú klapku zatváral. Môžeme mať aj špeciálnu aplikáciu na smartfóne a ovládať ho na diaľku. Ak však chceme klapku otvoriť ručne, je to tiež možné. Ak ohraniť výbeh sliepok tak, aby v rámci tohto ohradenia neboli dvere do kurníka a zadná klapka, potom môže čistenie kurníka prebiehať bez vstupu dovnútra. Kurník môžeme vybaviť aj vysúvacou zásuvkou na trus, čo nám veľmi uľahčuje upratovanie. Ale čo je najdôležitejšie, táto konštrukcia umožňuje každodenný zber vajec bez nutnosti vstupovať do kurníka alebo na výbeh. Takže aj v elegantnom oblečení sme schopní zbierať vajcia bez obáv, že sa zašpiníme. Pozrite sa, aký geniálny spôsob zberu vajec. Vášenie je to, čo môže zmeniť náš život. Bez vášne by nebolo možné vytvoriť takúto konštrukciu. Je to kurník na mieru 21. storočia. Keď si vyberáme povolanie, často si neuvedomujeme, čo presne budeme robiť v budúcnosti. Rozprávala som sa s tvorcom týchto riešení, ktorý mi povedal EMIN, že keď si vyberal povolanie konštruktéra, nemyslel si, že v budúcnosti bude navrhovať také originálne a užitočné riešenia. Dnes má mnoho ľudí vedomie toho, aké dôležité je zdravé jedlo. Čoraz viac z nás premýšľa aj o zdravých pestovaniach alebo ekologickej chove. Ale na druhej strane by sme si tiež občas chceli vyraziť na dovolenku alebo dlhšie prázdniny a rátať. Pre týchto ľudí je určený mobilný kurník, o ktorom bola dnešná epizóda. Dovidenia!